Vítajte všetci na ďalšom videu na aplikáciu určitých integrálov. A tu si ukážeme výpočet objemu rotačného telesa. Začneme s nejakou krivkou FX. Predstavte si, že túto krivku FX teraz orotujeme okolo tejto osy. Ako by to teda vyzeralo? Práve takto. Takže vidíme, že tam máme uzatvorené teleso v 3D a potrebujeme si vypočítať náš objem. No a akým spôsobom? Klasický integrál, keď si predstavíme, ako funguje, že keby sme dali nejakú krivku, tak tú krivku, ten, ten, tú plochu by sme rozdelili na vlastne nekonečne, nekonečne veľa obdložníkov a my sme si spočítali plochu každého jedného obložníka a dali sme ich dokopy. A to isté spravíme pre naše 3D teleso, ale nebudú to obdložníky, ale budú to válce. Máme nekonečne tenký valec s hrúbkou dx a aký je polomer? Polomer je predsa rovný tejto funkcie. Poďme si zapísať plochu a objem tohto valca. Plocha kruhu je jednoducho pi krát r na druhu, kde r je naša funkcia fx na druhu a objem je plocha krát hrúbka. A v tomto kroku si ešte dosadíme vlastne našu definíciu a. Takže by sme teda mali pi krát fx na druhú krát dx. Toto je dv, lebo je to vlastne nekonečný malý objem nášho disku. Akým spôsobom to vyrátame? Preca zintegrujeme obe strany od 0 po v a tu by sme si vyhodnotili pre nejakú x1, nejakú pozíciu x1 na nejakú ľubovolnú pozíciu x2 to môže byť aj 0. A práve máme tu výsledok, takže výsledná rovnica pre uzatvorený objem je integrál od x1 po x2 π krát fx na druhu dx pre jednu funkciu a toto budeme využívať. Na prvý príklad máme definovanú krivku odmocnina z x od 1 po 4 a okolo osy X alebo teda Y rád na 0. Nakreslíme si teda tú funkciu, pridáme tam naše um, hraničné hodnoty a pokúsime sa to nakresliť v 3D. My chceme vypočítať tento uzatvorený objem tohto tváru práve tu. Takže toto je naše V, ktorý ideme počítať. Poďme si zapísať teda našu elementárnu oblasť elementárna oblasť pre x, y je definovaná teda pre x, je x musí byť väčšie alebo rovná sa 1, ale menšie alebo rovná sa 4. A máme y, takže 0 až f x, lebo to rotujeme. Ideme na náš základný vzorec, čiže máme v sa rovná integrál od 1 až 4. Máme fx a musíme si dosadiť našu funkciu na druhú, čiže máme tam odmocnínu z x na druhú dx. Prehodíme si pi na druhú stranu, lebo je to iba konštanta. Získame tam teda integrál od 1 po 4. Odmocnina na druhú je jednoducho x dx. A vyhodnotíme si integrál, čiže máme pi 1 polovica x na druhú, od 4 po 1, dosadíme horno a dolnú a môžeme tú dvojku, môžeme tú jednu polovicu vlastne vyhodiť tiež von, takže budeme mať π lomené 2 a dosadíme si 4 na druhú minus 1 na druhú a to by sme teda mali π pol 16 minus 1 a výsledok máme 15π lomené 2 a toto by bol objem, uzatvorený objem v tejto oblasti tu. Naš druhý príklad máme definovaný ako x, x y rovná 10 a máme vlastne hranice 2 až 5 a y sa rovná 0. Vidíme, že nemáme priamo alebo explicitne definovanú funkciu y tak si jednoducho vydelíme x a vidíme, že y sa musí rovnať 10 lomené x. Tým spôsobom si môžeme teda definovať našu elementárnu oblasť ako 2, vlastne x musí byť väčšie ako 2 a menšie ako 5 a y je teda uzatvorený, je väčšie ako 0, ale menšie ako funkcia 10 lomeno x. Naša funkcia zhruba vyzerá takto označíme si body 2 až 5 a orotujeme okolo osy x. Ideme si teda vypočítať tento uzatvorený objem v. Základná rovnica, teda ešte raz, je π krát integrál od x1 po x2 a funkcia fx na druhu, ktorá definuje ten tvar z jednej strany. Zosadíme všetky hodnoty a upravíme ten integrál. Toto sa dalo Urobiť kvôli tomu, že mocnina má takú vlastnosť, že 10 na druhu je 100 a x na druhu je x na druhu. Vidíme tu konštantu, konštantu prehodíme na druhú stranu a následne vyriešime integrál. Daný integrál môžeme prepísať ako x na mínus druhu. Ak si pamätáme na pravidlo na integrovanie polinómov, Získame výsledok 100 krát pi x na minus 1 lomeno minus 1 a hranice musíme dostať ich 5 až 2. Toto minusko je tiež konštanta, takže toto minusko prehodím na druhú stranu, takže bude minus 100 pi a si vyjadríme čomu sa rovná minus 100 pi krát 1 lomeno 5 minus 1 lomeno 2. Prečo 1 lomeno 5? Lebo 1 lomeno 5 je úplne to istý, ten istý zápis ako 5 na minus 1 a 1 lomeno 2 je to isté ako 2 na minus 2. Toto si zjednodušíme a finálny výsledok je 30 pi, ktoré sa vlastne rovná približne 94 celých 25. Takže toto keby bola nejaká súčiastka, najmä tomu, že objem v centimetroch, tak by sme mali teda 94,25 cm kubické objemu. Ukázali sme si, ako sa vypočíta objem rotačného telesa, ktorý je definovaný jednou krivkou. Ale čo by sa stalo, keby sme vlastne si vyrezali nejaký priestor von z toho telesa? Dajme tomu, že to mám ďalšou funkciou. Definujeme to ako FG. Tu mám FG. A keď toto okolo otočíme, tak ten priestor by sme vyrezali von z telesa. Takže ako vidíme, ten priestor tu by bol dutý. Tento priestor by bol dutý, takže by sme tam mali dieru. Ako by vyzeral vlastne ten vzorec? Ak by sme si vybrali kus tohto telesa, nakreslili tu, tak vidíme, že musíme vyrezať malý otvor o polomer R a veľké, veľký disk má vlastne polomer veľké R. A ten malý polomer jednoducho sa rovná funkcii Gx a ten veľký polomer, vonkajší polomer, veľké R, sa bude rovnať Fx. Takže podobným spôsobom potrebujeme si vypočítať vlastne plochu aj objem plocha nášho vyrezaného valca, ale uh, bude a vnúto vonkajšie minus a von, Keď to dosadíme, je to pi funkcia fx na druhu minus pi krát gx na druhu a objem musíme vypočítať tohto, hej, tohto telesa tu ako dv a krát dx a keď si dosadíme ačko a upravíme pre pi, tak máme p kráde fix na druhú minus gx na druhú kráde x. Stačí nám iba zintegrovať a máme výsledok. Pokračujeme na náš tretí príklad. Máme tu dve definované krivky x na druhu a 3x, ktoré sme si nakreslili tu vpravo. A my ideme orotovať okolo osy x, hej, okolo osy x, túto uzatvorenú plochu. Túto uzatvorenú plochu. Nejdeme počítať plochu, ale my ideme počítať rotačný objem. Takže keď to vlastne nakreslím, zhruba takto, a chceme si vypočítať teda uzatvorenú plochu, túto uziltu uzatvorenú plochu, potrebujem teda vypočítať tieto dva body. Tento bod je dosť očividný, ale tento moc nie. Tento označíme ako x1 a tento ako x2. Tieto dva body si vypočítame spôsobom, že dáme tieto dve funkcie do rovnosti. Čiže máme tam x na druhu, sa rovná 3x. Ja si to prehodím na druhú stranu, čiže x na druhú minus 3x sa rovná 0. Dám von jedno x, čiže budeme mať x minus 3 sa rovná 0. A tu vidíme vlastne korene tejto rovnice. Ako prvý koreň máme x sa rovná 0, lebo keď dosadíte 0, vidie to 0. A druhý koreň, keď dosadíte 3, tak budete mať 3 minus 3 sa rovná 0. Čiže tento x2 bod tu bude 3. Takže integrujeme od 0 po 3, tak si môžeme zapísať elementárnu oblasť, že x -ko bude väčšia ako 0, menšia ako 3 a y, tá horná funkcia bude označená ako fx, hej, a tá dolná funkcia bude označená ako gx. Takže budeme teda mať, že je to uzatvorené medzi gx y a fx. Alebo inak povedané, musí to byť, musí väčšie ako x na druhú, ale menšie ako 3x. Poďme si ho dosadiť do našho integrálu. π krát integrál od, od x1 po x2, fx na druhú minus gx na druhú. Dosadíme si naše hodnoty aj naše intervaly. A ešte si ich zjednodušíme. Takže po zjednodušovaní si môžeme zapísať, že máme integrál 0 po 2. 3 na druhu je 9, x na druhu je x na druhu. x na druhu na druhu bude minus x na štvetu. Musíme si vyriešiť tento integrál, takže budeme mať pi, ostrú zátvorku, x na druhu integrál je teda 9x na tretiu lomené 3 a integrál x na štvrtú je x na piatú lomené 5 hranice, samozrejme máme 3, pardon, 3 až 0. Dosadíme hornú hranicu a dolnú hranicu a vidíme tu, že 9 lomeno 3 je jednoducho 3. A po dosadzovaní vidíme, že máme tu 3 na 3 lomené 3 minus 3 na 5 lomené 5 a ďalej máme, pardon, to není 3 delno 3, toto je 3 krát 3 na 3 a ostatné je 0, lebo keď dosadíte 0, tak všade bú na 0. Takže výsledok ako taký, keď si to všetko upravíte, je to 162 pi lomených 5, lomené 5 a toto by bol finálny výsledok. A keby sme teda mali vypočítať ten objem tej súčiastky, tak by to bolo zhruba 101,8 Neviem napríklad centimetre kubické, keby sme to hľadali v centimetroch.